Ahojte, moje meno je Rage a ja vás vítam u nového dielu TOP 5 prípadov zachytenia Santa Clausa na kameru. Santa Claus je postava, ktorá je známa po celom svete, no asi najčastejšou otázkou, ktorú si pri tomto mene kladieme je, či vôbec existuje. Dnes si ukážeme pár videí, v ktorých si odkryjeme túto záhadu. Číslo 5. Santové zmiznutie v komíne. V tomto videu sa podarilo zachytiť Santa Clausa na kameru pri rozdávaní darčekov, no keď ten si všimol, že ho niekto pozoruje, v momente zmizol v komíne pri záblesku svetla. No niečo po ňom ostalo. Čo? No predsa popol z komína. Ani Santa nemôže myslieť na všetko. Číslo 4. Santové sane. Na internete koluje mnoho videí Santu spolu s jeho saňami vynárajúcimi sa z tmavej noci. Ako vidíte, nejaký šťastlivec videl Santové sane na susedovej streche, no našťastie pre nás ich dokázal načas zachytiť ešte predtým, než zmizli v tmavom rúšku noci. No pokiaľ tomuto záberu neveríte, možno uveríte ďalšiemu videu. Toto sa podarilo natočiť takmer v rovnaký čas a v rovnakom meste z okna lietadla. No a ako vidíte, na oblohe sa objavil obrys, ktorý sa celkom dosť podobá na Santov voz. Číslo 3. Santov sob v dome. Jedna vec je zachytiť Santu na kameru, no čo poviete na Santu spolu s jeho sobom Rudolfom? Santa sa dostal do domu cez komín, no a vyzerá to tak, že jeho soby ho čakajú pred domom. Avšak jeden z jeho obľúbencov žiada o trochu pozornosti. Potom čo sa poprechádzal Santa po dome, si priviedol do domu jeho soba Rudolfa, aby ho trochu upokojil. Číslo 2. Santa a Severný pól. Tento záber bol natočený na Vianoce na Severnom póle, no čo ho robí výnimočným je to, čo sa podarilo kameramanovi natočiť na mobil. V momente, keď prelietali Severným pólom, si človek sediaci v lietadle točil tento zážitok, keď zrazu niečo popri lietadle preletelo. Spočiatku si ľudia na palube mysleli, že ide o lietadlo, no to sa potvrdilo ako nezmysel, keďže radar, ktorý bol v prevádzke, nehlásil v celej oblasti žiadny lietajúci objekt, čo potvrdil aj dispečing. Kameraman však tvrdil, že videl niečo iné ako lietadlo, niečo, čo mobil nedokázal zachytiť. Podľa jeho opisu sa mal objekt podobať na lietajúce sane. Vyzerá to tak, že Santa práve vyrazil z pólu rozdávať deťom darčeky. Číslo 1. Santa na úteku. Toto video je jedno z mála, v ktorom niekto skoro chytil Santa Clausa. Bezpečnostná kamera jednej rodiny natočila celú udalosť. A tu už prichádza Santa v záblesku sveta. Vyzerá to tak, že sa mu veľmi páči vianočný stromček, ktorý mu rodina prichystala, a tak sa ich rozhodol odmeniť. Potom čo im zanechal darčeky a chcel odísť, započul divné zvuky vychádzajúce z poschodia vyššie. Vyzerá to tak, že majitelia domu sú hore, a takto šiel Santa preskúmať. O nie, práve uteká späť. Vyzerá to tak, že ho prenasleduje ospalý majiteľ domu. Majiteľ domu sa naposledy poobhliada, ale nedokázal Santu nájsť. Fú, Santa, tak toto bolo blízko.
Majiteľ domu musel mať poriadny šok, keď si neskôr pozrel záznam kamery a zistil, koho to vlastne prenasledoval. Že sa nám blížia tie Vianoce a aby sme to tu trošku zvianočnili, dole do komentára mi píšte, čo by ste chceli dostať pod stromček, alebo ako plánujete prežiť svoj vianočný deň. Ak sa vám video páčilo, určite lajkujte, zdieľajte, odoberajte môj kanál, dole v popisku sú moje sociálne siete, ako je Instagram a Facebooková stránka, takže lajkujte, followujte, ja sa s vami lúčim a čaute.